No možno už sa zamýšľate nad letnou dovolenkou a doma rozoberáte, kam by ste tak mohli ísť. My vám v tejto chvíli prinesieme jeden skvelý tip. Áno, pokúsime sa vás tak trochu navnadiť na Grécko a grécke ostrovy, ktoré sa stali v ostatných rokoch veľmi obľúbenými destináciami. Dokonca niekedy boli jednotkou, dvojkou. Uvidíme, ako je tomu tento rok. Prečo je to tak? Tak už o tom nám porozpráva marketingový riaditeľ CK Travel Artur Varga. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem, ďakujem za pozvanie. Máme tu skvelé zastúpenie. To znamená, sme tu takí, ktorí sme v Grécku boli a vieme, prečo by sme sa tam mali vrátiť. A Ali tam ešte nebola, čo je absolútne skvelé, tak jej prosím ťa povedz, že prečo práve Grécko? Ja zvažujem a vieš, čo ma odrádza vždy? Ja milujem kuchyňu, keď cestujem a tá grécka kuchyňa je síce fantastická, ale všade dávajú kôpor. No tak to si myslím, že nie je úplne ten prípad pre všetky grécke jedlá. Si myslím, že určite, čo sa týka gastronómie, tak si každý príde na svoje. Grécka kuchyňa je naozaj jedna z najpestrejších a najzaujímavejších v rámci európskej kultúry. A či už je to grécky šalát alebo souvlaki, gyros, tam akože tá ponuka je absolútne rozmanitá a perfektná a je obrovský rozdiel si dať grécku kuchyňu na Slovensku a dať si ju v Grécku, keď tam sú tie plodiny lokálne, tie kalamata, olivy a tak ďalej. To je jednoducho zážitok, to človek musí zažiť a keď je to ešte sprevádzané tou atmosférou tam, tak to je jednoznačne niečo, čo by som odporúčal, ak človek ešte v Grécku nebol. Už teraz si ma presvedčil. O čom sa chceme baviť ďalej? Ten kôpor je iba v tom uhorkovom šalátiku. No dobre, a caciky a tak ešte. No, OK. Dobre, ale poďme teda nielen za jedlom, pretože Grécko nie len o jedle, ale je to aj o nádherných plážach, samozrejme histórii. Tak na čo by si nás tak navnadil? Čo teba možno najviac oslovilo v Grécku? Tak Grécko predovšetkým je unikát v tom, že má veľmi členité pobrežie. Sú tam až 3 moria, je tam vlastne Egejské, Jónske a Stredozemné more. Čiže v podstate človek, ktorý už v Grécku bol, tak stále má možnosť poznávať to Grécko ďalej. Je tam až cez 2000 ostrovov, z toho cez 200 ostrovov obývaných, takže tie možnosti sú naozaj nevyčerpateľné. A si myslím, že každý si nájde niečo svoje, či už chce akože teplejšie more možno, alebo trošku chladnejšie, viac zelene, alebo viac kultúry, histórie, takže naozaj tá krajina je obrovská a tie možnosti sú nekonečné. Tak poďme si teda postupne vymenovať tie ostrovy, tých 2000, že ktorý čo ponúka. 200 Nie, ale tak aspoň povedz mi tie také tie tip-top. Tie vlastne, čo sú aj destinácie, do ktorých my lietame, tak tam patrí vlastne Kréta, potom je tam Rodos, Kos, Zakynthos a z pevninskej časti lietame do Solunu alebo Tesaloniky, tam je potom Olympská riviera a Chalkidiky a máme ešte novinku tento rok a to je druhý najväčší ostrov Grécka, ktorý nie je až tak poznaný možno, a to je Evia. A začneme novinkou a možno, že môžeme spomenúť, že Zakynthos je taký, že výnimočný kvôli prírode hlavne? Zakynthos kvôli prírode, tam je vlastne aj ten korytnačí ostrov. Na Zakynthose je nádherná pláž Laganas a tam vlastne my ponúkame hotel na tejto pláži a takým špecifikom tejto pláže je to, že ona sa cez deň vlastne sú tam lehátka plážové klasicky a v noci sa to mení na reštauračnú zónu. Čiže vlastne oni na tej pláži vystavujú reštaurácie a sú tam vlastne reštaurácie, bary, oproti máte vyhľadať ten korytnačí ostrov, jednoznačne nádherná atmosféra, čo by som tiež odporúčal zažiť, ak niekto zvažuje zrovna Zakynthos. Čiže toto je Zakynthos a poďme teraz na tú novinku Evia. Je v niečom iná? Evia je iná. Evia je druhým najväčším ostrovom Grécka a špecifikom vlastne tejto dovolenky je to, že sa tam lieta cez Atény a vlastne je možnosť takisto si spraviť výlet do Atén, čo v podstate z tých ostrovov je akože trošku náročnejšie a nie je to úplne časovo možné. Takže ak niekto chce navnímať aj tú históriu a kultúru Atén a celé to mesto, tak vlastne to je jedinečná príležitosť. Takisto tam vlastne máme vo všetkých hoteloch na Evii máme slnečníky a lehátka v cene, čo je veľké plus pre dovolenkárov vlastne. A je to krásny zelený ostrov, panenská nedotknutá príroda, nie je to ešte až tak vlastne vystavané a poznané, takže určite odporúčam zažiť. Keď už si spomínal tie Ateny, ja už som ich trochu študovala naozaj, že je to najstaršie hlavné mesto Európy a milovníci divadiel si tam prídu na svoje, myslím, že nejakých 150 divadiel sa tam nachádza. Je to tak, naozaj tie Ateny sú výnimočné, či už ide aj o historickú Akropolu, alebo potom aj sa tam miešajú moderné prvky umenia, rôzne pouličné umenia a tak ďalej, čiže naozaj tá atmosféra to tam dýcha jednoducho kultúrou a životom. Ale ak tomu dobre rozumiem, ja teda milujem grécke ostrovy, na všetkých som bola od mala s malými deťmi. Všetkých? Nie, tie, ktoré tu spomíname dnes, tých najväčších 5, ale to dobre rozumiem. Do Atén, priamo na Eviu sa nedá. Nie.
my lietame do Atén, ale vlastne je to zaujímavé, pretože tá Evia je spojená Aténami 2 mostami, čiže vlastne dá sa tam ísť buď cez most, alebo loďou. Čiže v podstate už tá cesta tým autobusom na Eviu, ktorá nie je úplne dlhá, tak je tiež vlastne relatívne zážitok a už je súčasťou tej dovolenky. Som sa bála, že ešte musím za ten odletieť na Eviu. Nie. No a ja by som ešte povedal, že možno ten názov Evia poznáte skôr ako Elboa, lebo tak sa volá ešte aj tento ostrov, to len pre istotu, aby ste vedeli, o čom hovoríme. No a keď už boli spomínané rodiny, tak ktorý z tých ostrovov je najideálnejšie pre rodiny? Ja si myslím, že všetky tie ostrovy sú ideálne pre rodiny. My sa snažíme vlastne na tie rodinné dovolenky sústrediť. Takisto máme ako širokú ponuku zvýhodnených cien, či už sú to rôzne akcie na deti zdarma, alebo sa snažíme prinášať aj väčšie izby, kde môžu byť až 5-členné rodiny spolu na izbe. Ale napríklad na Zakintose alebo na Kose máme veľmi dobré vlastne rodinné izby. Napríklad na Kose máme takisto všetky hotely, čo ponúkame, slnečníky a ležadlá na plážach zdarma v rámci ceny. Čiže je to ultra all-inclusive koncept, že človek, keď príde na tú dovolenku, tak naozaj už nemusí nič riešiť, nič doplácať. Pokiaľ nechce ísť na nejaké extra výlety, tak vlastne v tom hoteli je už naozaj všetko od A po Z pre nich zabezpečené. Artur, mám si tipnúť, že kde by si sa ty vybral do Grécka? Je to No, na taký Mykonos? Mykonos je zaujímavý, ale ja osobne mám napríklad rád Krétu. Minulý rok som bol na Kréte, na Korfu som bol, no bol som viac menej vo všetkých našich destináciách, ale napríklad aj Rodos je zaujímavý, tam je letovisko Faliraki, čo je pre mladých takým akože lákadlom môže byť. Tam ten nočný život je naozaj pestrý a krásny a ja si myslím, že taký Mykonos je akože veľmi pekný, ale už je to skôr taká moderná zábava, kdežto akože tieto naše ostrovy, ktoré ponúkame, sú stále viac také, že tam človek cíti tú kultúru a tých domácich a ten domáci život. Čiže Mykonos necháme celebritám a... Áno, tak by som to asi spravil. No a teraz si viacerí hovoria, no dobre, presvedčili ste nás, tak kedy tam treba ísť, kedy si zakúpiť zájazd, prípadne odkiaľ sa tam letí, tak odpovede na tieto otázky ešte dostanete dnes ráno. Artur neodchádza. Zatiaľ ďakujeme. Ďakujeme aj. My sa zase dohadujeme, ako s tou dovolenkou. Že ako pôjdeme, viete, že odkiaľ poletíme. No ale čo sa my budeme dohadovať, keď tu máme na to odborníka na slovo vzatého, Artur Varga, ktorý je marketingovým riaditeľom CK Typ Travel. Ahoj. Ahojte opäť. Čo by si nám odporúčal? Odkiaľ letieť? No, my lietame z Bratislavy a z Košíc. Čo máme také výnimočné, tak z Košíc lietame vlastne na Chalkidiky a Olimskú rivieru, to lietame ako jediný zo Slovenska, alebo potom lietame klasické grécke ostrovy Kréta, Rodos, Kos, Zakynthos, lietame do Atén, odtiaľ ideme na ostrov Evia vlastne, sa presúvame, o ktorom sme sa už rozprávali. A z Košíc lietame vlastne okrem Chalkidik ešte na Rodos a Krétu. A máme takisto vlastne predĺžené pobytové zájazdy, čo sú veľmi populárne, čiže to sú 10-11 dňové, alebo potom máme klasické 8-dňové týždňovky, alebo predĺžené vlastne dvojtermíny, čo sú v podstate dvojtýždňové zájazdy. Povedzme rodičom, či napríklad s malou dcérkou sa to dá zvládnuť, cesta tam? No jasné, určite sa to dá zvládnuť, pretože ako som už spomínal, tak Grécko je veľmi členité a rozsiahle a niektoré destinácie sú naozaj že na skok, by som povedal, pretože napríklad Korfu alebo to pevninské Grécko alebo Chalkidiky, tak tam ten let je relatívne krátky, od nejaké hodinky a pol, hodinka 45. A kdežto potom tam tie Kréta alebo Rodos ostrovy vzdialenejšie, tak tam je to okolo 2,5 hodinky, to už je podobné Turecku tie lety. Turci sú aj známi takými baby-friendly hotelmi. Grécko v tomto tiež nesklame? Grécko určite v tomto tiež nesklame. Si myslím, že sa stále doťahuje na Turecko. Máme tam tú ponuku all-inclusive, ultra all-inclusive, čiže vlastne tie služby sú veľmi podobné. Už akože tým tureckým v niektorých tých hoteloch, ale samozrejme tá kultúra je iná, čiže treba s tými rozdielmi počítať. Tak ale zasa na druhej strane samé rodinky všade, keď chce mať človek pokoj, naopak vyhľadáva opačné hotely, to znamená bez detí, ako sme tu s týmto. Áno, akože aj v tejto ponuke určite máme. Máme aj také hotely, kde akože prevláda dospelá klientela, ktoré sú na to sústredené, takže naozaj si každý príde na svoje. A ešte by som doplnil, že čo sa týka akože cestovania s tými deťmi, alebo aj samostatne, tak ten komfort cestovania je naozaj vysoký, pretože lietame najmodernejšími lietadlami Airbus A320neo, ktoré sú v podstate teraz v tej svojej kategórii najmodernejšie a najvyhľadávanejšie lietadlá na slovenskom trhu a v podstate my ich exkluzívne lietame. A čiže do Grécka lietame buď týmito lietadlami, alebo potom lietame lietadlami, ktoré máme zase vo farbách našej cestovnej kancelárie, čo je tiež slovenský unikát, že máme tam vlastne náš poleb, ktorý si sami organizujeme každoročne a je to tiež také príjemné vlastne pre tých cestujúcich, že vidia už vlastne názov tej cestovnej kancelárie aj na tom lietadle. Kedy mám začať bukovať dovolenku, lebo first moment už som nestihla, tak teraz čakať na last minute, najlepšie ceny. Ako sa vraví, tak najlepší čas je teraz, pretože zrovna tento týždeň spúšťame grécky týždeň u
nás v CK Tip Travel a tam vlastne máme 1000 zájazdov za polovicu. Ale v zásade teda platí, že ten first moment je lepší v tom, že človek tam vlastne má na výber vlastne celé to spektrum všetkých tých zájazdov, kdežto keď už ide do toho last minute obdobia, tak tam hrozí, že už niektoré tie hotely a niektoré konkrétne termíny nie sú dostupné a hlavne je to problém, keď chcú nejakú špecifickejšiu izbu, čiže napríklad s 2, 3 deťmi a tak ďalej, tak tam potom tie rodinné izby sa často zvyknú vypredávať, takže v podstate čím skôr, tým lepšie kúpovať tú dovolenku. Ale teraz máte grécky týždeň. Teraz áno, tento týždeň obzvlášť by som odporúčil sa na to Grécko zamerať, pretože naozaj tá ponuka je výborná, ako sme sa už rozprávali o nej a ozaj tá destinácia je krásna a stojí za to ju navštíviť, si myslím. Ja si myslím, že je dôležité, Alenka, možno pre teba ešte vedieť, aké pláže sú na gréckych ostrovoch. Sú to kamienkové alebo pieskové pláže? Zväčša sú to piesočnaté pláže, sú naozaj nádherné. Napríklad na Kréte je jedna z najznámejších pláží sveta Elafonisi, to je úplne že svetový unikát. Ja som tam osobne bol minulý rok, aj na súkromné dovolenke, aj pracovne som tam bol a to je úplne krásne. Alebo potom napríklad na Rodose, tak tam máme vlastne sútok 2 morí, čo sme sa tuto Bosk morí, to je mimo vysielacieho času sme sa o tom rozprávali a to je tiež vlastne unikát, tam sa v podstate spája Egejské a Stredozemné more a to je tiež akože krásny zážitok vidieť. A to je výborný tip podľa mňa pre ľudí, ktorí sú trošku aktívni športovo, pretože tam sú výborné podmienky pre windsurfing a kiting. Áno, tam je to veľmi akože populárne, ale zároveň sa tam samozrejme dá oddychovať a klasické kúpanie je tam takisto vyhľadávané. A ktoré mesiace sú ideálne na dovolenku v Grécku? Kedy je tam to najpríjemnejšie? Grécko teda závisí, lebo tie akože severnejšie položené ostrovy, ako napríklad to Korfu, tak tá sezóna je o niečo kratšia, ale my sa teda špecializujeme hlavne na tú letnú sezónu a tu by som teda aj najviac odporúčil, čiže dajme tomu nejako od júna do septembra, ale v zásade tie letné mesiace sú u nás najpopulárnejšie a najvyhľadávanejšie. Je tam takisto veľmi príjemne teplo počas toho leta, takže to leto je také aj najvyhľadávanejšie, aj najpredávanejšie, takže si myslím, že v tom lete si každý nájde svoje, ale v zásade aj ten september alebo jún je úplne v poriadku na všetky grécke destinácie. Ja sa teraz obávam už len jedinej veci, Artur, že ty si to tak predal, že tam bude preplnené. Všade. No, to už je na vás, aby ste si to zistili. Každopádne ďakujeme pekne za pozvánku. Berieme to ako pozvanie do Grécka. V štúdiu bol marketingový riaditeľ CK Tip Travel Artur Varga. Vďaka. Ďakujem veľmi pekne.